sa nebude rentovať, že to je vyšívka strojov. Tak to je spojenie starého s novým. Však to. Tak čo robíme? Robíme vyšívku. Obšívanie, také osobné obšívanie. Na košeli, tak jak je to. Jak čo je nastavené na stroji? Taký. Tu na tento. Dobre. Čo je látka? Látka? Toto je také ľanové plátno. Áno. A nite sú aké? Nite sú... To už je, myslím, aj ako klasická cvernovina. Toto ešte staré. Od babičky ešte, dá sa povedať. Mm-hmm. Ale to už takéto látky, či nite ani neviem, čo sú. Keď si obšívali po večeroch, keď prišli z role. To už človek cez víkendy ťahá. No, v našej skupine šermiarskej tam by nám takéto vyšívky neuznali, to musí byť všetko ručne. Uh-huh. A toto, keď je to na bláznenie pre deti, tak to splní ten účel. Tak. Dobre. Raz obšit, ešte raz sa urobí okolo. Toto už je dvakrát. Uh-huh, to už je dvakrát.